Rok 2018 bol... Takto, ďakujem za ňo. A už si prosím rok 2019. Čo plánujem je trošku viac oddychovať, naučiť sa oddychovať a byť sama chvíľu. Akože nemyslím, že sa rozídem a deti dám do domova, ale že akože mať aj čas, kedy nebude okolo mňa 40 ľudí prosto a trošku sa budem učiť byť k sebe láskavejšia a trošku viac sa budem učiť hýčkať seba sa. Okrem toho, že sme mali že prvú sériu seriálu, tak potom svadbu, potom sme vlastne v jedine to voľno prerábali byt a potom sme začali točiť druhú sériu seriálu a teraz vlastne sme skončili druhú sériu seriálu a je predvianočný čas, čo pre nás, ktorí predávame veci, produkty, je to pre nás jeden z, akože, z najnáročnejších vlastne období v roku. Akože bolo to fakt šialené a trošku sa tak plazíme aj ja, aj môj muž, takže sme si povedali, že sa naučíme oddychovať. Matky sú často vyhorené a vlastne matky sú taká moja cieľovka, lebo ja som sama pre seba cieľovka. A naozaj podľa toho, podľa ich reakcií a tak hovoria, že každá streda, že... Hovorí sa streda iné, že? Ale streda seriál ide, takže... Že je to pre nich vlastne jedna z mála chvíľ, kedy si môžu oddychnúť a pobavia sa a vidia sa v tom, takže... Vlastne v konečnom dôsledku mám pocit, že tým pôrodom som urobila radosť mnohým iným matkám. Je to super, keď začali chodiť do škôlky, lebo aj mi za nimi bolo na jednej strane trochu smutno. Musela som si na to zvykať a prvé dni som preplakala podľa mňa dlhšie ako oni. Tak potom som mala naraz čas robiť veci aj počas dňa, nielen večer, keď zaspali. A naraz som sa zase stretávala aj s kamarátmi, ktorých som počas materskej moc nevidela. Mala som možnosť a čas vymýšľať nové projekty. Tým, že som sa stala mamou, akože fakt je to tak a myslím si, že mnoho žien to má. Akurát to, že išli do školky, je trošku úľava. Akože nebudeme si ho akože klamať, je to pomerne vyčerpávajúce mať deti. Ale na druhej strane je to krásne, ale keď idú do školky, tak mama si myslí, že pred školkou zakričí, že yes! Ale vlastne sa rozplače a potom tak pomalinky sa zase naspäť hľadá, že to už nie je o tom, že niekoho prebaľuje, ale o tom, že si môže dať v tichosti kávu napríklad. A neviem, ako budú vyzerať tento rok Vianoce, ale nech budú vyzerať akokoľvek, tak sa pokúsim o to, aby som si ich ja užila, lebo ja mám veľmi rada Vianoce, a zároveň, aby si ich užili aj Ela s Matildou, ale nie akože... cezo mňa, ale aby sa im splnili ich sny bez ohľadu na to, čo si o nich myslím. Takže chcem, aby zažívali to čaro Vianoc s tým, že to nie sú vlastne sviatky stresu a hádok v rodine, ale aby to mali ako naozaj sviatky, kedy sa dejú kúzla a čári a všade to vonia a všetci sme spolu.